Poďme spraviť tabuľku, ktorá práve s týmto bude pekne súvisieť. Musí byť dostatočne dlhá, aby sa nám tam vošlo dostatočne veľa prípadov. Prípady. Takto. A kým prvý riadok budú prípady, druhý riadok bude ten pomer. Bude ten pomer. A potom tam spravíme ešte, ja to robím čiarkovanou čiarou, ale bude asi dobré, keď si tú tabuľku presuniem nižšie na druhú stranu, aby, alebo takto vyššie. Budeme tam mať viac miesta. Tak, dobre, takže pomer. A ten druhý riadok bude obsahovať ešte druhú časť a tá druhá časť bude v podstate vypočítané na kalkulačke presne nejaký konkrétny zlomok, nejaká hodnota. Ako sme robili pri funkcii sinus, kosinus, tak to urobíme aj pri tejto zatiaľ neznámej hodnote sinus lomeno kosinus. Tak, prípady. A prípady urobíme zase od 0 do 360, čiže 0 stupňov, 30 stupňov, 60 stupňov, 90 stupňov, 120 stupňov, 150 stupňov, 180 stupňov, 210 stupňov, 240 stupňov, 270 stupňov, 300 stupňov, 330 stupňov a 360 stupňov. Na konci v tej tabulke dáme ešte nejakých x stupňov, áno, nejakú x hodnotu neznámu, ktorá vlastne bude súvisieť s tým pozorovaným prípadom. Každopádne, keď budeš ty robiť takúto tabulku do zošita alebo na stenu, to je jedno kde, tak ono to láka urobiť len 2-3 hodnoty a to stačí, ale keď si dáš záležať a urobíš naozaj celú obrátku od 0 do 360 stupňov pre ten bod B, ktorý rotuje okolo bodu A, tak naozaj môžeš zbadať niečo, čo zbadať nemusíš, keď urobíš menej bodov. Hej? Čiže kvôli tomu je dobré trpezlivo to vyplniť. No a my sme povedali, že pre prípad 30 máme sinus 30 stupňov lomeno kosinus 30 stupňov. Tak to tam zapíšme. Prípad 30 je sinus, no počkaj, dám tam tenšiu, sinus 30 stupňov lomeno kosinus 30 stupňov. Tak, a keby sme tento princíp absolvovali pre každý jeden prípad, tak prídeme presne na toto, že aj v 0, aj v 60, aj v 90, aj v 360 je to presne tento pomer, sinus lomeno kosinus. Takže teraz to tam vyplním. Sinus 0 stupňov lomeno kosinus 0 stupňov, sinus 60 stupňov lomeno kosinus 60 stupňov, sinus 90 stupňov lomeno kosinus 90 stupňov, sinus 120 stupňov lomeno kosinus 120 stupňov, sinus 150 stupňov lomeno kosinus 150 stupňov, sinus 180 stupňov lomeno kosinus 180 stupňov. Je to trošku zdlhavé a prácne, ale dáva to zmysel. Pomôže ti to lepšie pochopiť tú problematiku. Sinus 210 stupňov lomeno kosinus 210 stupňov, sinus 240 stupňov lomeno kosinus 240 stupňov, sinus 270 stupňov lomeno kosinus 270 stupňov, sinus 300 stupňov lomeno kosinus 300 stupňov, sinus 330 stupňov lomeno kosinus 330 stupňov a konečne sinus 360 stupňov lomeno kosinus 360 stupňov. Takže tento pattern zrejme sa bude opakovať do nekonečna a ja môžem asi napísať teraz v tom x-tom stĺpci, že to bude asi sinus x lomeno kosinus x. S tým, že tie stupne tam nepíšem, nie je to až tak potrebné. A
to dám, že y rovná sa toto. Hej? Čiže vzniká nám nejaký vzťah, ktorý bude mať už nejaké grafické vyjadrenie, alebo bude mať grafickú reprezentáciu. A tento vzťah, ktorý tu začíname pozorovať, v zásade označíme nejakou funkciou. To je funkcia a nazvime ju f. Takže f-ko dvojbodka y rovná sa sinus x lomeno kosinus x. Objavili sme vzorec, ktorý potom využijeme na to, aby sme mohli pokračovať ďalej.